mliečných zubov a následné permanentné dospelácké zuby. Ak to bude na myšiach otestované úspešne, je už otázka času, kedy sa to dostane do tabletiek aj pre nás. Čo si o tom myslíš? Pičo! Konečne je dobrý suplement. Konečně je suplement dle mého gusta, ty blázne. Čet, já si tyhle nepůjdu na implantáty a budu čekat rovnou na to, či? Ech, pojď za mnou. Cena 25k 10 pilulek, no tak to je nádhera.